Schádzame dole. Pekne to je dneska. A privítame vás v druhom vlogu vodné mlyny. Ideme na to. Zatiaľ je tu pekné jazero. Zatiaľ akurát prechádzame po moste. A je tu veľa rýb. A ideme. Pekné jazero. Tu je aj nejaká loď. Pekne tu je. Všetko je také veľmi krásne. A tu vám ešte privítam môjho kolegu, s ktorým to budeme natáčať kúpne každé video, čo uvidíte na Romiky. A Samiky. Romiky a Samiky. Samiky a Romiky. Tam ste mali ísť na Vesko dievčatá. Pekne je tu zatiaľ. Aj keď tam je taká bažina. Nevadí. Chlapci boli ešte na záchode. Je tu proste pekne. A tých vlogov ešte budeme mať strašne veľa. A prichádzame na takú menšiu farmičku. Dobre. U mňa doma ja mám GTA San Andreas. Dobre, GTA 5. Alebo FIFA, vieš? Dobre. Strašne je to pekne. A za chvíľu budeme znovu po nejakom menšom mostíku prechádzať. Teraz tu je taká kultúrna budova. Hej. Taká reštika. Taká. A tuto je luxusné bývanie. No, presne tak. To je plávajúce. To je plávajúci dom. To je houseboat. Ale pekné. Čiže plávajúci dom je houseboat. Lepšie bývať tu, než na ulici. Presne tak. Toto vám Samiky a Romiky odporúčajú. Môžete ísť niekedy sem na výlet a tam vidíme ešte dvoch psov. Niekedy sem sa môžete zastaviť, aby ste tu pozreli. A strašne zanudili. No pekne je tu. A tu vidíme krásneho vlčiaka. Krásny vlčiak. Šáli Ivan. Tam je nejaký Šáli Ivan. Ahoj. To je Šáli Ivan. On akorát zomrel minulý rok. No môžeš vidieť. Budeme čakať do nekonečná. Pekne je tu zatiaľ. To je fakt pekné. Dobrý výlet. Fúha. Smrdí to starobou. A teraz prichádzame na farmu. Ďakujem, Roman. Pozri, kokos, viem, aké riasy tu sú. To nejsú ryby. To sú ryby? To sú ryby. Teraz na chvíľu troška stopneme video. Pekný psíček. Na Dunaji ako prvý si takéto mlyny stavali rímski vojaci, a to ešte v čase, keď severnú hranicu ich impéria tvoril práve Dunaj, a oni si pozdĺž Dunaja stavali ten známy obranný systém Limes Romanus, možno ste o tom počuli, alebo sa aj budete učiť o tom. No, takže vlastne ja to skúsim nejak skrátiť. Takéto Tak a pokračujeme pri našom videi. Ideme na to. Áno? No, okolo tých 3 metrov je hĺbka teraz. Ale keď to bola otvorená rieka, tak bývalo aj hlbšie. Hore pod tým dreveným násypníkom, také ako súdok, také gulaté čoky. V ľube boli umiestnené mlynské kamene. Deti, počuli ste už niekedy, že... Toto je miestnosť, neviem jaká, a načítanie sa kúpujú suveníry a tak ďalej. Počkajte chvíľu.